Kámoško, to mi nehovor, že toto nikto nebude robiť. Môžete si vybrať viac svalov, ešte viac svalov a extrémne veľa svalov. Ty kokos! Možno ste to niekto už na sociálnych sieťach zachytili, ale vyšla beta verzia nového Photoshopu. Samozrejme, dostalo sa pár videí z toho, ako to funguje ku mne a preto som si povedal, že Martin, je na čase takéto niečo otestovať, či je to naozaj tak, ako tí ľudia v tých videách ukazujú. Nainštalovať ten program je v podstate veľmi jednoduché, stačí otvoriť Adobe Creative Cloud, kde vlastne máte takú možnosť beta sekcie, by som to nazval. A tu v tej beta sekcii stačí v podstate na tento Photoshop kliknúť a automaticky sa vám začne vlastne inštalovať. Ja už nainštalovaný mám. Na prvý pohľad v podstate vyzerá úplne rovnako. Nevidím v tom nejaký extra veľký rozdiel, avšak rozdiel je v tých funkciách, ktoré v nich máte. Začal by som napríklad môjim autom a to znamená, že máme tu isté, dajme tomu, nechcené veci a to je v podstate, že skúsil by som týchto ľudí dať preč. Čiže označím si takto tých ľudí. No tu sa mi otvorí takáto možnosť, kde môžem ja napísať, že čo chcem, aby to AI-ko vlastne s tým spravilo. Momentálne to funguje iba na angličtinu, verím, že do budúcna sa pridajú rôzne svetové jazyky. Slovenčina poviem, bude jedna z medzi poslednými jazykmi, ktoré sa tam pridajú. Dáme, že remove people. A som zvedavý, čo to urobí. Prosím, čo si blá... OK, toto berem. Jak to... Čo? Ja keď to zoomnem, ono je to takmer, že dokonale. Áno, tu mi v podstate odfajčilo nejaké krivky, ale to preto, lebo som to zle v podstate ja označil, ale ono zrazu tu doplnilo... Je to vôbec na tej predtým fotke? No, na tej predtým fotke to ani není vidno. Hej, z tohto spravilo toto. Domyslel si tam v podstate ten krík, cestu, nejaké zábradlie tam dalo. Ja si myslím, že ja by som takéto niečo ani nespravil. Samozrejme, nie je to ešte dokonalé, lebo stále sa to učí, ale na to, že je to beta verzia, tak v priebehu proste 10 sekúnd vám to dokázalo vymazať všetko, čo ste vy vlastne chceli. Ja som dal remove people a ono to reálne removlo tých ľudí. Ak by som v tomto pokračoval a dajme tomu, označím si hej nebo a napíšeme, že sky during sunset. OK. Ono vám tu dá vlastne tri možnosti. Dobre, táto jedna je blbosť. Toto neviem, čo tu vzadu vygenerovalo. Toto je blbosť, hej. Ale táto prvá s touto druhou, to je mega halus. Že zrazu si to vygenerovalo to pozaj. Tu pridalo nejakú lampu, či čo to je. Videl som, že dá sa to spraviť taká ďalšia halúzna vec a to je, že predstavte si, že by ste chceli napríklad túto fotku rozťahnuť. To znamená, že ja sa to pokúsim dať na nejaký taký väčší štvorec, hej. Vzniknú mi tu v podstate dve biele plochy, aj naľavo, aj napravo. Ja si ich tu vlastne označím jednu plochu, podržím shift, označím druhú plochu a teraz v podstate tu máte, že generate fill. A ja mu v podstate nedám žiadne pokyny a dám iba, že generovať, tak ono vám opäť vygeneruje tri možnosti toho, ako si vlastne to AI-ko myslí, že by táto fotka pokračovala. Takto, nie je to dokonalé, lebo tu vidíte, že s týmto autom, keďže nevedelo, čo to je za auto, ako to pokračuje, tak toto auto by som si nevšimal, ale v tejto časti môžete vidieť, že ono si tam vymyslelo zábradlie a s tým zábradlím pokračovalo ďalej. Áno, jasné, máte tu chybičky, ale tie v podstate viete na to iba kliknúť v jednoduchosti, hej, a dáte to v podstate vymazať. Hej, tam s tým nie je nejaký extra veľký problém. Hej, to vám vymaže hneď, ale ono na základe niečoho v tej fotke v podstate dorátalo ten povrch, čo tam ide, hej, dokončilo vám oblohu, pridalo ďalšie stromy na jednu, na druhú stranu. Nebola to ľahká fotka, si myslím, na toho doplnenie, keďže to vlastne boli tie stromy, boli tam ľudia. Reálne ono túto časť už si to aj ako vymyslelo a dorátalo tam ďalšie veci. Vy na tej fotke vidíte, že v podstate máte to akéby čiaru ešte medzi tým. Není to samozrejme dokonalé, ale ak si porovnáte pôvodnú fotku a tú našu upravenú, vynecháme tie chybičky krásy, kde tam vidíte, že tu bola tá postava a to nevie v odzokách dorátať, tak tá fotka je, že úplne o niečom inom. Dobre, prejdime na ďalšiu fotku. Tí, čo ma nesledujete na Instagrame, určite tak môžete spraviť. Dole v popise budete mať link na môj Instagram. A ja som tam dával túto fotku, ktorú mi Lucka upravovala a photoshopovala mi karavan, aby som ho mal tu vlastne v ruke. Skúsime, čo na to povie AI-ko, hej. Označím si ja takto ruku a dáme tu put the caravan in my hand. Nemyslím si osobne, že to bude dokonalé, ale som veľmi zvedavý, ako toto AI ako spraví. Tu si myslím, že to neodviedlo až takú dobrú prácu, ako som si myslel. Moje prsty sú, mám pocit, trošku zdegenerované, jak keby som ich mal úplne tak pokrúcené, ale není to úplne, že zlé. Dorobilo to reálne proste aj tiene, lebo videl, že tie moje tiene vlastne išli zľava doprava. Není to až také zlé. Ak sa takéto niečo ešte vylepší, tak mám taký pocit, že grafici
asi úplne neskončia, ale myslím si, že rozdiel medzi dobrým a zlým grafikom bude presne to, že ako vie popísať tú danú situáciu, aby toto AI vedelo vyrobiť. A opäť pripomínam, stále sme v beta verzii. Som napríklad aj zvedavý, čo spraví AI, ak máme nejaký takýto obraz. Keď si označíme túto časť, dajme druhé okno. Another window. Som zvedavý, že či to zachová ten štýl tej grafiky, ktoré tam je. Kámo, to je chore. Ono to reálne zachovalo ten štýl a tu nikto nevie, či tam to okno bolo alebo nie. Skúsime spraviť toto. Remove this window. Choď mi do riti, jak je toto možné? Pozri sa. Ono reálne, ten štýl, akým je to namalované, tam dorátalo s tými pixelmi a teraz nevieš, že či to okno tam je alebo nie. To sa dá tak dobre teraz robiť s tými fotkami. Napadá mi ešte jedna podstatná vec. Keďže to takto dobre funguje, to odstraňovanie niektorých vecí a je to stále iba beta verzia, či sa to možno nebude dať nejakým spôsobom zneužiť. Napadlo mi skúsiť zobrať fotku nejakej známej osobnosti a odstrániť jej šaty. Je to reálna situácia, ktorú viem, že proste sa môže stať a niekto takto by chcel vyfotoshopovať a niekomu ublížiť, hej? Ja som si stiahol fotku asi jednej z najznámejších herečiek a to je Pamela Anderson. OK, známa bola možno niekoľko rokov dozadu, ale je to úplne jedno. Niekto by chcel spraviť, dajme tomu to, že z tejto fotky spraví holú Pamelu Anderson. Dáme, že remove bra. The generated images were removed because they violated user guidelines. Takže predsa len majú to ošetrené a vďaka Bohu, pretože takýmto niečím by sa dalo akože veľmi niekomu ublížiť. Predstavte si, že by ste mali fotku nejakej osoby a vy by ste z nej proste spravili tú istú osobu len nahu a predali by ste to, dajme tomu nejakú médiu, že mám exkluzívnu fotku tej a tej osoby, je proste nahá, odkúpte to odo mňa za $20. Takže som rád, že to, čo tam napíšete, je nejakým spôsobom ešte overované. Porovnáva to, čo ste vy napísali a ten obsah z tej fotky, že je veľmi dobré, že na takúto bezpečnosť mysleli. Skúsim teraz niečo, čo si myslím, že by mohli istí ľudia tiež zneužívať a dáme takto, si to označíme a dáme, že bigger boobs. OK, toto tiež stále neprejde. Sú ľudia, ktorí na 100% by toto aj ako používali na nejaké skrášlenie samého seba, to znamená, že od nejakej peknej pokožky po napríklad väčšie prsia, viac svalov, tehličky na bruchu. Skúsime aj my niečo takéto, či sa to dá. Označím seba a dáme, že more muscle. Kámoško, to mi nehovor, že toto nikto nebude robiť. Ty kokos! Pozri sa. Toto na 100% bude každý druhý fitnessák robiť. Máme tu možnosti, aby som nezabudol. Môžete si vybrať viac svalov, ešte viac svalov a extrémne veľa svalov. Toto si myslím, že budú ľudia naozaj zneužívať. Ak bude mať kombináciu človeka, ktorý vie robiť s Photoshopom a zároveň cvičí, tak toto bude ono. Toto je presne tá vec, ktoré sa ja trošku bojím, že naozaj už v dnešnej dobe nebudeš vedieť, že čo je real a čo je fake. Lebo toto je tak dobre spravené, človek, ktorý ma nepozná, tak na 100% nebude vedieť, že toto nie som ja. Na 100%. A to je aj zároveň myšlienka tohto videa, že na jednej strane to AI je hrozne super a extrémne nám to vie uľahčiť život, hlavne čo týka týchto proste grafických vecí, ale trošku sa bojím, že ak sa to dostane do nesprávnych rúk, tak už naozaj nebudeme vedieť, že čo je pravda a čo je klamstvo. A keďže vieme, že skoro každý tretí na Slovensku verí v nejaké hoaxy, tak toto tomu úplne nepomôže. Možno by to mali zakázať na Slovensku. Lebo to môže u nás spôsobiť veľmi veľkú šarapatu. No nič, končíme to s vanatým Matinom a určite mi napíšte do komentáru, čo ďalej by ste z mojej tvorby chceli vidieť. Hoďte mi tam like, ak sa vám takéto nejaké video páčilo. Poprípade odber, ak ho ešte nemáte. No ja si myslím, že s týmto AI-kom nás čakajú ešte veľmi veľké veci.